Plinius sa nazdával, že svet sám má božskú povahu. Bol dielom prírody i prírodou samou. Stredobodom prírody bol človek a celý svet bol stvorený pre jeho blaho. Prírodovedný záujem spočíval teda v tom, aby zistil, na aký účel majú človeku slúžiť jednotlivé prírodné výtvory. Všetky prírodné objekty sa vyznačujú určitými vlastnosťami a silami, dynamikou, ktorá sa prejavuje predovšetkým v už známom princípe sympatie, teda časovej a priestorovej súvislosti a vzájomného pôsobenia. Jeho všeobecnú platnosť podmieňuje aj skutočnosť, že všetky diela prírody sú súčasťou univerzálneho božstva. Človeku, ako najdokonalejšiemu výtvoru prírody, rozumové schopnosti umožňujú, aby prírodné zákony využíval vo svoj prospech, pre svoje telesné a duševné blaho, napríklad v liečbe. Tam nachádza mimoriadne široké uplatnenie práve princíp sympatie a antipatie. Prejavom starostlivosti prírody o človeka je to, ako štedro mu poskytla rastliny, ktoré mu navracajú zdravie a sily. Plinius ako propagátor pozdvihnutia poľnohospodárstva začína svoj výklad o liečivách zo sveta rastlín práve záhradnou zeleninou a poľnými plodinami. Súvisí to aj s jeho snahou poskytnúť svojmu čitateľovi lacné a dostupné, pritom bezpečné a spoľahlivé, tak povediac, svoj pomocné prostriedky na uzdravovanie. Dietetika predstavuje aj plynulý prechod od zdravého stravovania fitoterapii. Plinius venuje veľkú pozornosť aj objektom živej a neživej prírody, ktoré boli predmetom medzinárodného obchodu. Prvé storočie rímskeho mieru, Pax Romana, sa vyznačovalo aj oživením obchodného ruchu s odľahlými regiónmi rímskeho východu. Do srdca ríše prúdilo zo všetkých kútov vtedy známeho sveta materiálne bohatstvo, obilie, potraviny, mramor, indický brokát, čínsky hodváb, ebenové drevo, slonovina, koreniny, medzi iným aj bájne cinnamum, kozmetické prostriedky, najmä voňavky. Napriek svojim morálnym výhradám týkajúcim sa plytvania hmotnými statkami, dovážanými zo všetkých kútov vtedy známeho sveta, je Plinius hrdý na úlohu, ktorú Rím zohráva pri šírení a sprostredkúvaní obchodu. Skutočnosť Pliniovej doby však konzervatívnym ideálom už nežičila. Autor prekypuje morálnym rozhorčením a zatrpknutosťou voči svojim krajanom. Správne si uvedomuje, že podiel na úpadku mravov má práve vzostup rímskej moci, majestas imperii Romani. K rovnakému poznaniu dospeli aj iní významní rímski spisovatelia, či už jeho súčasníci ako Livius, alebo predchodcovia, napríklad Salustius. U Plínia sa spája aj s predstavou o zastavení pokroku, ba priam duchovnom úpadku, ktorý nasledoval po dosiahnutí nezaslúženého hmotného blahobytu, lebo ako napísal, tak nám pribudlo práce, lebo musíme skúmať nielen novšie objavy, ale aj to, na čo prišli naši predkovia a čo úplne vyhľadila z pamäti všeobecná ľahostajnosť. Pestujú sa iba umenia, ktoré súvisia s honbou po majetku. Potomkom rozšírenie sveta a svetovláda boli na škodu. Plinius sa zmieta v protikladných postojoch. Na jednej strane by rád privítal návrat starých čias, na druhej strane ako vlastenec, sám na šírení rímskej moci osobne zaangažovaný, či už ako spisovateľ, politický predstaviteľ alebo vojenský veliteľ, môže len pritakávať takmer dovršenej globalizácii sveta, ktorú vyjadruje pojem Pax Romana. No vnútorný konflikt zanecháva stopy na jeho diele. Dobrodenia rastlín. Exotické stromy, vzácne cinnamum. Ešte zostáva hovoriť o daroch zeme, ktoré tiež majú dušu.
lebo bez nej nič nemôže žiť. Tak tvrdia grécki filozofi, ktorí rastlinám pripisujú schopnosť pociťovať, chcieť a podobne. Takisto o nerastoch, ktoré sa z nej ťažia, aby sme nevynechali nejaké dielo prírody. Dlho boli jej dobrodenia ukryté a za najväčší jej dar človeku sa pokladali stromy a lesy. Z nich pochádza prvá obživa, vďaka ich lístiu si pradávne národy zútulnili jaskyňu, vďaka liku získali prvý odev. Ešte aj dnes sa v niektorých častiach zeme takto žije. Tým väčšmi nám prichodí žasnúť, kam sme sa z prvopočiatkov využívania prírody až dostali. Dnes lámeme už celé pohoria kvôli mramoru. Odevy dovážame až od Sérov. Perly získávame v hlbinách Červeného mora a smaragd v útrobách zeme. Ľudia sú dokonca ochotní zraňovať si uši, lebo im už nestačí nosiť drahokamy na krku, vo vlasoch, na rukách, ale musia si ich priam zavrtať do vlastného tela. Preto pokladáme za vhodné dodržiavať poriadok, aký vládne v živote, a uprednostniť vo výklade stromy, pričom sa budeme zaoberať aj pôvodom niektorých našich zvykov. Stromy bývali svätyňami božstiev a podľa pradávneho zvyku prostý vidiek aj dnes zasvecuje výnimočný strom božstvu. Ani zlatom a slonovinou blízkajúce podoby z nebohov si neúctievame tak ako háje a v nich aj samo ticho. Každý druh stromu je stále zasvetený určitému božstvu. Jupiterovi dub, Apolónovi vavrín, Minerve oliva, Venuši myrta, Herkulovi topol, ba veríme, že nebo pridelilo Silvánov, Faunov, rôzne bohyne a vlastné božstva aj lesom. Stromy človeku poskytovali svoje šťavy príjemnejšie ako obilie. Pochádza z nich olej, tekutina, ktorá osviežuje údy, i vínny mok, pokrievajúci sily. A napokon množstvo lahôdok rozmanitých chutí, ktoré v každom ročnom období rastú sami od seba. Hoci človek kvôli chúťkam svojho žalúdka podstupuje aj zápas so šelmami a medzi jeho vyhľadávané lahôdky patria i ryby, ktoré sa sýtia mŕtvolami stroskodancov, predsa aj dnes mu lesné plody poskytujú vítaný zákusok. Stromy okrem toho poskytujú tisícoraký úžitok, bez ktorého si život nevieme predstaviť. Veď pomocou nich brázdime moria, približujeme si vzdialené krajiny, budujeme si z nich príbytky. Drevené bývali aj podoby z nebohov, kým ľuďom nezišlo na úm pripisovať vysokú cenu mŕtvým kostiam a nezjavili sa tváre božstiev zo slonoviny, ktorá sa používa dokonca na výrobu nábytku, ako by právo na prepich malo priam božský pôvod. Vraví sa, že Galovia, oddelení vtedy ešte neprekonateľnou hradbou Alp, mali prvý raz dôvod zaplaviť Itáliu, keď sa Heliko, Helvéťan a galský občan po pobyte v Ríme, kde sa priučil sochárskému umeniu, vracal domov a niesol si so sebou sušenú olivu a strapec hrozna, prísľuby oleja a vína. Preto im odpustíme, že sa ich usilovali získať čo aj vojnou. O Cinnamume a Kasii, škoricovníku cejlonskom a škoricovníku čínskom, si starovek podľa vznešeného Herodota bájil, že na miestach, kde bol vychovávaný otec Liber, vypadávajú z hniezd na neprístupných skalách a stromoch. Stáva sa to vtedy, keď ich vtáky zaťažia váhou mesa, ktoré si do nich naznášali. Cinnamomum sa zráža aj olovenými šípmi, kým Kasia sa získava v okolí močiarov, kde ju zubami a pazúrmi bráni strašlivý druh netopierov a okrídlené hady. Tieto výmysly mali slúžiť najmä
na zvyšovanie ceny tovaru. Spája sa s nimi aj ďalšia rozprávka, že sa pod lúčmi južného slnka nad celým polostrovom vytvoril akýsi všetko pokrývajúci oblak vôní a Arábia sa loďstvu Alexandra Veľkého na šírom mori najprv ohlášala všemožnými arómami. Všetko je to klamstvo. Veď cinnamonum je to isté, čo cinnamum, ktoré rastie v Etiópii, kde obyvateľstvo je premiešané manželstvami s trogloditmi. Tí ho kupujú od susedov, etiopčanov, prevážajú ho po mori na veľkých pltiach, ktoré neriadia kormidla, nepoháňajú veslá, ani plachty, ani iné prostriedky. Všetko to nahrádza človek a jeho odvaha. Plavia sa v zime, v čase slnovratu, vtedy, keď vanú najmä juhovýchodné vetry. Tie ich ženú v priamom smere zálivom a keď oboplávajú výbežok oproti troglodickému pobrežiu, severozápadné vetry ich dopravia do prístavu Gebanitov, ktorý sa nazýva Ocília. Ten je najčastejším cieľom ich plavby. Rozpráva sa, že sa moreplavci vracajú len každý piatý rok a mnohí na ceste hynú. Naopak. Späť privážajú sklené a medené výrobky, odevy, spony, ihlice, náramky a náhrdelníky. Aj tento obchod teda závisí predovšetkým od ženského rozmaru. Ker sám je vysoký na najvýš 2 lakte a pri najmenšom 1 dlaň, hrubý 4 palce. Rozvetvuje sa vo výške 6 palcov od zeme a vyzerá ako vysušený. Právo predaja udeľuje iba gebanický král, predáva ho na určenom trhovisku. Kedysi malo cinnamum cenu 1000 denárov za libru. Teraz sa o polovicu zvýšila vraj, pretože barbari zo zlosti podpálili lesy. Nie je dostatočne známe, či sa to stalo pre neprávosť mocných alebo náhodou. Viacerí autori sa totiž zmieňujú, že tam vanú južné vetry také žeravé, že v lete vznecujú lesy. Ako prvý zasvetil vence z cinnamu, obrúbené tepaným zlatom, panovník Vespasianus Augustus v kapitolskom chráme a chráme mieru. Cinnámový koreň veľkej váhy sme videli v chráme na Paláciu, ktorý dala boskému Augustovi postaviť manželka Augusta Lívia. Bol uložený na zlatej miske a každý rok ronil kvapky, ktoré tvrdli na zrnká. Svätyňa však podľahla požiaru. Domáce stromy. Lamentácia nad úpadkom mravov. Dosiaľ sa hovorilo o cudzokrajných stromoch, ktoré nemôžu rásť inde než v svojej domovine, ktoré sa neudomácnili v iných krajinách. Už je však na čase vykladať aj o tých, ktorých vlastnou matkou sa zdá Itália. Podotýkame, že hovoríme zatiaľ iba o ich vlastnostiach, nie pestovaní, hoci to od nich spravidla závisí. Je mi záhadou, prečo sa niektoré stromy nielenže úplne vytratili z pamäti, ale sa zabudli dokonca aj ich mená, ktoré nám autori zverili. Veď kto by pochyboval, že zjednotenie sveta pod zvrchovanou rímskou vládou prinieslo pokrok v živote ľudstva? Vďaka výmene tovarov a spoločnému slávnemu mieru a všetko, čo bolo predtým ukryté, začalo slúžiť na všeobecný úžitok. Ťažko však možno nájsť dnes ľudí, ktorí ovládajú poznatky, ktoré nám odovzdali predkovia. O to úspešnejšia nám musí pripadať snaha predkov, cieľavedomejšia ich usilovnosť. Veď už pred 1000 rokmi na prvopočiatku vied začal Heziodos rozdávať rady roľníkom a mnohí ho v tom nasledovali. Dnes si teda musíme osvojovať nielen neskoršie objavy, ale aj to, na čo prišli naši predkovia a čo úplne vyhľadila z pamäti všeobecná ľahostajnosť. Kto by našiel iné príčiny tejto trestuhodnej nedbalosti než tie, ktoré sú všeobecne známe? Prišli iné zvyky.
Myseľ ľudí zaujímajú iné veci a priazne sa dostáva iba umeniam, ktoré súvisia s honbou po majetku. Predtým sa zvrchovanosť, a teda aj talent národov, ohraničovali iba na ich územie. Museli pestovať svoje duchovné danosti, keďže vlastné prostriedky mali do určitej miery obmedzené. Nespočetným kráľom umeniami vzdávali úctu a oni stavali toto bohatstvo na obdiv, domnievajúc sa, že si takto zabezpečia nesmrteľnosť. Preto sa v živote spoločnosti vždy našli prostriedky na umenie a umelecké diela sa tvorili v hojnom počte. Potomkom však rozšírenie sveta a svetovláda boli na škodu. Keď senátora začali voliť podľa veľkosti majetku a občan sa mohol stať sudcom len na tomto základe, nič iné nezdobilo magistráta aj vojvodcu väčšmi než veľký majetok. Bezdetní začali byť vo veľkej váženosti a nadobudli veľkú moc. Tí, čo sa vedeli vlichotiť do priazne, najľahšie prichádzali k zisku. Jediná radosť sa videla vo vlastníctve. Vyšli na vnívoč všetky životné hodnoty. A umenia, nazývané slobodnými, keďže slúžili najvyššiemu ľudskému dobru, to jest slobode, sa zvrhli na svoj opak. Začalo sa im dariť iba vďaka otrockej úslužnosti. Každý vzýval šťastenu iným spôsobom a u iných, no zbožné želanie všetkých sa upieralo k nádeji na zisk. Často veru aj vynikajúci ľudia radšej pestovali cudzie hriechy ako svoje dobré vlastnosti. Začala prekvitať honba za pôžitkami, kým sám život ustúpil do pozadia. Pozoruhodné germánske pralesy. Najsamprv budeme hovoriť o stromoch, čo poskytujú žalude, lebo tie predstavovali prvú potravu smrteľníka, podporu v jeho biednom a planom osude. Aký by bol býval život ľudí bez stromov a krov? Spomínali sme, že na východe pri oceáne žije viacero kmeňov, u ktorých sú stromy vzácne. Na severe sme na vlastné oči videli kmene, ktoré sa nazývajú väčší a menší chaukovia. Oceán tu útočí dvakrát za deň a noc a rozlieva sa v obrovskom príboji do nevídaných rozmerov, zaplavujúc väčšine sporné územie prírody neisté, pokiaľ ide o jeho príslušnosť k súši alebo k moru. Tam teda býva ten úbohý národ na vysokých kopcoch alebo na vyvýšených plošinách, vybudovaných ľudskou rukou. Pri ich budovaní sa riadil svojimi skúsenosťami, pokiaľ siaha najvyšší príboj. Tam si umiestnil obydlia, podobajúca moreplavcovi, keď ho obklúčia a zaplavia vody zo všetkých strán, a stroskotancovi, keď vody ustúpia. Okolo chatrčilovi ryby unikajúce spolu s morom. Nie je mu dané, tak ako susedným národom, chovať dobytok, živiť sa mliekom, dokonca ani bojovať s divou zverou, keďže široko ďaleko nie je ani kríčka. Spletá si povrazy z morskej trávy a močiarnej sitiny, z ktorých napína rybám siete a blato na rukách si vysúša skôr vetrom než slnkom. Zemou si ohrieva pokrm a útroby krehnúce od severného vetra. Ako nápoj pozná len dažďovú vodu, zachytávanú v jamách pred vchodom do domu. A podobné národy, ktoré si dnes podmanil rímsky ľud, hovoria o svojom zotročení. Skutočnosť je však taká, že mnohých z nich osud potrestal, keď ich tohto otroctva ušetril. Iný zázrak predstavujú lesy, ktoré pokrývajú celú ostatnú Germániu a k chladu pridávajú ešte svoj tieň. Najsevernejšie sa rozprestierajú neďaleko územia spomínaných chaukov, najmä v blízkosti dvoch jazier. Ich brehy zaberajú duby, ktoré tu dorastajú na mimoriadne velikány. Keď ich podmijú vlny alebo vyvrátia búrky, keďže ich korene sú bohato rozvetvené, odnášajú zo sebou veľké ostrovy zeme.
takto vyvažované plávajú na hladine postojačky. Lanovím svojich ohromných konárov často vzbudzujú údes nášho loďstva. Ako by ich totiž riadil niečí úmysel. Valia sa po prúde na provy kotviacich lodí. Tie, keďže nemajú iné východisko, otvárajú proti stromom námornú ofenzívu. Všetky zázračné úkazy tohto severného pásma zeme prekonávajú obrovskou rozlohou dubové lesy Hercínskeho pohoria, nedotknuté vekmi a zrodené spolu so svetom. Ak aj vynecháme niektoré tvrdenia, ktoré postrádajú dôveryhodnosť, vzbudzuje úžas, že vzájomný protikladný tlak stromov, ktoré koreňmi rastú oproti sebe, tu vydúva pahorky. Tam, kde je zem nepoddajná, sa korene vypínajú v oblúky až po spodné konáre, chytajú zapasy a vytvárajú roztvorené brány, prepúšťajúce celé oddiely jazdcov. Záhradné rastliny, chvála prírody. Ďalej budeme opisovať poľné, záhradné plodiny, kvety, ako aj všetky rastliny, čo sa okrem stromov a krov vyskytujú na dobrotivej zemi. Ak chceme preskúmať čo len množstvo ich druhov, kvety, vône, farby, šťavy a účinné látky, ktoré príroda rodí na prospech a pôžitok ľudí, je to takmer nesplniteľná úloha. V tejto časti našej knihy by sme predovšetkým chceli zvelebovať zem, matku všetkého, a obhajovať ju. Nemohli sme sa však vyhnúť úvahe aj o škodlivých stránkach našej matere. V konečnom dôsledku ju však zaťažujeme svojimi hriechmi. Zvaľujeme na ňu svoje viny. Áno, zrodila aj jedy. Kto iných však objavil, ak nie človek? Nijaký živočích, s výnimkou človeka, nebojuje cudzím jedom. Priznajme si teda svoju vinu. Nie sme spokojní ani s jedmi, ktoré sa vyskytujú v prírode. Veď o čo viac ich vyrába ľudská ruka. A napokon niektorí ľudia sami tiež nepredstavujú jed? Veď ich hadí čierny jazyk sa len tak chveje. Skazonosný hriešný dych spáli všetko, čoho sa dotkol vo svojich temnotách. Závidiac ticho aj samej noci vydávajú škrekot ako zlovesné vtáky, čo je jediný zvuk, na ktorý sa zmôžu. Ako živé tvory, nosiace neblahé znamenie sa zjavujú na to, aby zabraňovali aj druhým zmysluplne konať a byť užitočným. Ich zatratený duch nepozná inú odmenu než nenávisť. Majestát prírody sa však prejavuje aj tu. Koľkokrát viac dobra stvorila pre ľudí, napríklad len v podobe obilia. Koľkokrát viac zrodila ľudí, čo sú žičliví a nápomocní. Ich ocenenie a radosť aj nás povzbudzuje zanechať ľudské strnisko svojmu osudu a pokračovať v snahe o zušľachtenie života. A to tým väčšmi, že túžime skôr po úspechu diela, než vlastnej sláve. Potrava liekom, sympatia a antipatia. Teraz začneme hovoriť o najväčšej zásluhe prírody, o potrave pre človeka. Budeme nútení priznať si, že nepoznáme ani to, čím sa živíme. Oklamaný bežnosťou názvov, výklad o rastlinách, ktoré nás živia, by sme mohli pokladať za bezvýznamný a nepodstatný. Ale aj tu narazíme na mier a vojnu prírodných živlov, nepriateľstvo a nenávisť nemých a neživých predmetov. Čo je najpozoruhodnejšie, všetko to možno využiť aj v záujme človeka. Gréci nazvali tieto javy sympatia a antipatia, čiže príťažlivosť a odpudivosť prírodných živlov.
spočíva na nich všetko. Veď voda zaháša oheň, slnko pohlcuje vodu, ale mesiac ju množí a každé z obidvoch nebeských telies sa zatmieva pôsobením toho druhého. A aby sme sa vrátili z nebeských výšav, magnetický kameň, magnetit, priťahuje k sebe železo, kým iný kameň ho zasa odpudzuje od seba. Diamant, koruna vzácnosti, ktorý sa nedá zlomiť a premôcť nejakou silou, puká, ak naň kvapne kozia krv. Chvála Pomony. Pomona, bohyňa ovocia, obdarovala ovísajúce plody tiež liečivou silou. Neuspokojila sa tým, že ochraňuje tôňou stromov a živí ovocím, akoby pohoršená, že väčšmi človeku slúžia rastliny, čo majú ďaleko k oblohe a boli stvorené neskôr. Ovocné stromy predsa poskytovali človeku prvú potravu a oni ho naviedli hľadieť na nebo. Aj teraz sa nimi môže živiť a nevšímať si poľné plodiny. Pomona vraví, najviac pôžitku má človek zo mňa. Rodím mu vinný mok, tekutý olej, datle, mnohoraké ovocie. Nie ako tellus, zem, všetko len za cenu práce, keď ju treba najprv zorať pomocou bíkov. Úrodu potom vymlátiť na humne, zomlieť na kameňoch, aby sa konečne po toľkom úsilí jej dary stali súcimi na pokrm. Ja dávam všetko hotové, nevyžadujem za odplatu ťažkú lopotu. Núkam dobrovoľne a ak sa človeku lení aj načiahnuť sa pre moje dary, dokonca ich spustím na zem. A tak v súperení samej so sebou zarodí skôr kvôli úžitku než pôžitku. Krása kvetov a tvorivosť prírody. Známy rímsky autor Cato odporúčal, aby sa v záhradách pestovali aj rastliny na vence, najmä nežné kvetiny, ktoré sa nedá tak ľahko opísať, ako ich príroda namaľovala. Osobitne sa nimi poihrala. Z veľkej radosti nad tým, aká je plodná, si uzmyslela pokochať sa pestrosťou svojich výtvorov. Tým ostatné majú slúžiť bežnému životu a obžive, a preto trvajú roky, ba stáročia, kvety a vône príroda vytvára iba na jediný deň, aby veľavravne napomenula ľudí, že najrýchlejšie vedne to, čo najveľkolepejšie kvitne. Veru, ani maliarské umenie nevládne takou paletou a kombináciami farieb, v akých sa spájajú. Či už ide o mnohoraké kvetiny, striedavo spletané do vencov, alebo tie isté druhy kvetov v oddelených povrazcoch vytvárajúce kruhy, šikmé pásy, či vence po obvode inej girlandy.